Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie na túto skvelú akciu. Nebudem zdržovať úvodom. Vo svojej prednáške budem hovoriť o projekte ELI-ERIC. ELI je skratka pre Extreme Light Infrastructure. Tým sa myslia špičkové, výkonné a ultrarýchle lasery. Predstavím ich aplikácie, čo všetko sa robí v Česku a možnosti spolupráce. Tak, ešte raz ďakujem za pozvanie. A čo to vlastne je ELI? My sme, teda ako ELI už som hovorila, je extrémne svetlo, teda lasery. Sme Európske Research Infrastructure Consortium, takzvaný ERIC, čo znamená, že sme inštitúcia, ktorá má niekoľko vlastne tých svojich ako členských štátov a tými sú Česko, Maďarsko, Taliansko a Litva. No a v súčasnosti ešte máme takých pozorovateľov, čo sú ako Nemecko, Bulharsko a Rumunsko. Projekt ELI bol vybudovaný hlavne z európskych peňazí. Je to taký ako veľký landmark v centrálnej Európe, European Research Forum for Research Infrastructures. Ale čo je pre mňa ako pro vedkyňu asi taký ako najdôležitejší aspekt ELI je, že my sme vlastne takzvaná user facility. My nerobíme hlavne nejaký svoj vlastný výskum s tými laserami, ale my poskytujeme lasery a ďalšie technológie pre vlastne kohokoľvek z celého sveta. A máme niekoľko takzvaných user facility. Je to ELI Beamlines v Česku, kúsok od Prahy, v Dolných Břežanoch. Potom je to ELI Attosecond v Maďarsku. A ešte je tretia organizácia v Rumunsku, ELI Nuclear Physics, ktorá zatiaľ formálne nepatrí pre ERIC, ale v budúcnosti tam vstúpi. Áno, v skutku sme veľmi medzinárodná organizácia, mám kolegov z celej Európy, prakticky z celého sveta. A máme aj nejaké postavy, si pamätám. Vidíte, ako tá prvá prednáška ovlivnila všetkých z nás. Takže ako tie postavy, ktoré rada teraz ako spomeniem a predstavím, sú nositelia Nobelových cien. Pretože to, čo robíme, to je vážne ako špičková veda, čo dokazujú práve tie Nobelovky. V roku 2018 bola udelená Nobelová cena za vývoj technológií práve pre generáciu extra výkonných a rýchlych laserov. To je technológia, ktorú my využívame denne v našich laseroch. A tú Nobelovku získali Gerard Mourou a Donna Strickland, čo sú vedci, ktorí sú priamo spojení s ELI. Gerard Mourou bol jedným vlastne z takých myšlienkových zakladateľov projektu ELI. Donna Strickland nás napríklad tohto roku navštívila. No a druhá Nobelová cena z minulého roku, ktorá bola udelená za generáciu atosekundových pulzov. Tu len poviem, atosekunda je veľmi krátka doba. Je to 10 na minus 18 sekundy. A vlastne na tejto časovej škále sa pohybujú elektróny v atómoch, v materiáloch. Je to začiatok vzniku chemickej vazby a rôznych vlastne tých elementárnych procesov. No a zase tí nositelia, Pierre Agostini, Ferenc Krauss, Enle Ulier, majú veľmi úzkú spoluprácu s projektom ELI. A to konkrétne Ferenc a Anne, tí robia experimenty priamo v ELI Alps a sú vlastne našimi ako spolupracovníkmi. Tak. Na to, aby ste sami spolupracovali, nemusíte mať Nobelovku. Máme ako užívateľov z celého sveta, vrátane teda ako Švajčiarska. Dvakrát do roka vypisujeme tzv. User call a tam sa môže prihlásiť vlastne ktokoľvek, kto chce robiť nejakú tú vedu u nás. Žiadosti sú vyhodnotené nezávislým peer review panelom vedeckým, no a potom sú udelené vlastne experimentálne časy. No a vlastne najbližší user call bude otvorený 25. septembra. Takže ako budeme radi za určitý záujem a nejakú spoluprácu. No a čo tam teda máme? Ako som už hovorila, máme plno veľkých laserov s rôznymi parametrami. Tu mám ako predstavené lasery, ktoré sú v ELI Alps. V ELI Beamlines máme tiež vlastne 4 obrovské lasery. Nebudem samozrejme chodiť do nejakých detailov. Všetky lasery majú to spoločné, že majú veľmi vysoký výkon a krátku dobu trvania. Ešte to nie sú tie atosekundy, ale k tomu prídem. A tieto lasery, každý má iné parametre, je na iné aplikácie. Oni sa navzájom ako doplňujú. To nie je, že by sme ako staviali niekoľkokrát to isté. No a čo s nimi?
Jenže se často jako stává, dokonce i keď s vecami hovorím, že si povedia, no a čo, tak jako veľký výkonný laser, no tak to všetko spáli. To spáli nějaký nový materiál, to spáli nějaké biologické vzorky. To je tak trochu na nič. A na tom jako niečo pravdy je. Ale k čemu my tie lasery využíváme je, že vlastně lasery, to sú ti jako žlté, majú nějaké mená parametre, my ich využíváme tieto lasery k tomu, aby sme vytvorili takzvané sekundárne zdroje. A tie už sú rôzne. Môže to byť napríklad nejaké rentgenové žiarenie pulzné, práve tie atosekundové pulzy v extrémnej ultrafialovej oblasti, zdroje urýchlených elektrónov, zdroje urýchlených protónov. A práve tieto sekundárne zdroje, tie my používame, aby sme sa pozreli, povedzme, do nejakých materiálov, nanotechnológií, molekúl. A na Ellie Beamlines potom vlastne často tieto sekundárne zdroje využívame na rôzne aplikácie. Škála tých aplikácií je veľmi široká. Tu máme ako stručne ukázané naše experimentálne haly, kde vlastne sa zaoberáme chemickou a biofyzikou, materiálovým výskumom. V hale E2 máme vlastne generáciu rentgenového žiarenia pre rôzne zobrazovacie metódy. Tiež robíme takú veľmi silnú plazmovú fyziku, čo povedzme už smeruje k tzv. Inertial confinement fusion a veľmi ako energetických aplikáciám. No a potom je to tiež, ako už som už spomínala, urýchľovanie protónov alebo urýchľovanie elektrónov. No. Ja zostanem trošku v tej prvej hale E1, ktorá vlastne využíva tie najmenšie lasery u nás, z jednoduchého dôvodu, že tam ja pracujem. Tak v tejto hale robíme vlastne experimenty hlavne s extrémnym ultrafialovým žiarením. No a ja okrem toho, že tam pracujem, tak ja som tiež úplne formálne užívateľ. Ja som sa rozhodla, že to vlastne skúsim tiež, tým, že sme otvorení v tých user calloch pre kohokoľvek, tak ja sama som ako napísala proposal, ktorý súťažil so všetkými tými ostatnými a bol vyhodnotený pozitívne, takže vlastne v novembri ja budem robiť experiment, kde sa budem snažiť kombinovať práve tie technológie ultrarýchlych laserov s nanotechnológiami. A chystám sa vyvinúť vlastne systém a kontrolovať emisiu elektrónov a jónov z nanočastíc, čo chápem asi nie všetkých zaujíma, kde nejaký elektrón lieta v nejakej vakuovej komore, ale v budúcnosti to môže mať rôzne aplikácie práve v tých nanotechnológiách, ale napríklad ako v katalýze. Tieto systémy sú veľmi zaujímavé, pretože povedzme nejaký ako nanoelektrónový zväzok môže ovplyvňovať vznik chemických väzieb. Tak, to je to, čo plánujem. A asi by som mala ukázať, že niečo v tomto smere sme už urobili, publikovali, tiež keďže sme ako user facility s našimi užívateľmi. Takže len ako príklad s našimi užívateľmi z Dánska, čo bola skupina pana profesora Marcela Mudricha, sme už vlastne skúmali takzvanú ako nanoplazmu. Tiež sme pomocou ako laserov vytvárali nejaké ako zaujímavé stavy v nanočasticiach a boli sme schopní ich rôzne ako ovplyvňovať a sledovať ich parametre. Na záver, keďže som vlastne na konferencii vo Švajčiarsku, tak musím spomenúť vlastne, teraz máme ešte lepšie možnosti ako spolupráce vďaka príspevkom ako švajčiarským pre štáty Európskej únie. Ellie Beamlines vlastne získa nemalú čiastku z týchto fondov, ktoré začnú už prebiehať budúci rok. A tie možnosti spolupráce sú vo viacerých sférach. Takže je to ako development technológií, tiež podpora práve užívateľských programov alebo nejaký training a innovation. Tak, ďakujem za pozornosť. Na záver ako QR code a mailing list, kto by chcel vstúpiť. A tiež bude mať večer networkingový stôl, ak by ste mali záujem. Ďakujem.